Medzi naše najpredávanejšie značky drevených podlah patrí Barlinek. Je naozaj v širokej škále farebných odtieňov, dekorov. Dá sa skladať ako dlhá lamela, chevron, herringbone. Dosky v štýle herringbone sú zrozené vlastne v pravom uhle a vytvárajú na ploche taký rozbitý cikcak efekt. Zatiaľ, čo chevron je zrazovaný takto pod uhlom a vytvára taký V-čkový vzor. Také pásy. Chevron máme len v jednej veľkosti, ale herringbone dodáva Barlinek už až v 3 veľkostiach. Okrem klasických takýchto nižších 110 a 130 máme nové 180. To je naozaj široká doska pre veľké priestory, pre naozaj taký wow efekt. Okrem množstva farieb, dekorov, odtieňov a štruktúr sa Barlinek vyznačuje aj tým, že má naozaj celkom peknú škálu aj odlišných veľkostí dosiek. Od úplne najmenších tých tzv. Piccolo cez rôzne až po také tie široké dosky a taktiež na dĺžku to máme celkom pestré. Farebne sa vám vieme maximálne prispôsobiť od svetlých, prírodných, lakovaných, olejovaných až po tieto najtmavšie. Osobne vám poradíme v Modo Design. Príďte.